Práve som na konferencii o Džonžile, kde prebieha vyhanenie démonov. Viacerí ľudia sa modlia za oslobodenie viacerých ľudí. Tým pádom to je samozrejme rýchlejšie, ako keby sa modlil iba jeden človek. A to, čo sa mi tu páči, je, že vlastne sa modlí viacero ľudí a zároveň nikto tu nechce demonické prejavy. Zakazujú sa, aj keď občas tu niekoho počuť vrešťať, ale hneď sa tomu démonovi prikáže, aby zmlkol, ako to robil Ježiš, lebo on tiež všetkým démonom prikázal, aby zmlkli a vyšli bez debaty, bez rozprávania sa s nimi. A to sa mi naozaj páčilo, lebo toto zachovalo ľudskú dôstojnosť. A vedzme teda, že čím má väčšiu autoritu veriaci, čím viac uvedomuje si tú autoritu, ktorú má v Ježišovi, tým je rýchlejšie vyhnatie démona. Čiže naozaj je to o tom, aby veriaci si uvedomil, kto je v ňom, že ten, ktorý je v ňom, je väčší ako ten, ktorý je vo svete, a v mene Ježiš dokáže vyhnať démona. Teda vec, že dané je vyháňať démonov každému, kto uverí v Ježiša Krista, lebo Ježiš sám povedal na nejednom mieste, choďte, vyhaňajte démonov. A Ježiš povedal zároveň, že veriacich ľudí budú sprevádzať znamenia a jedno z nich je práve vyhaňanie démonov. A teda pamätaj si, že ak si znovu zrodený,